Čaute, čaute, zdraví vás Dave. Dnes tu máme unboxing. Transmitéru. Alebo ďalkového ovládača na baju. FlySky GT3B. Z tých najlacnejších ovládačov by to mal byť najlepší, takže je to úplne lacná záležitosť. Lebo môj HPI sa mi pokazil. Táto sračka je tu. Stojí trikrát viac, lebo FlySky stojí nejakých 48 eur. A toto stojí stovku, ale nemá to nič. Úplne prahobyčajný oný ďalkový ovládač. A stráca mi dosah, tak musel som ho vymeniť. Pozrieme sa na toto teda. Máme tu návodík. Receiver. Typujeme vlastne. No. Vyzerá lacno, to je jasné. Vyzerá lacno, ale to je aj ťažšia, čo sa mení baterky. Takže Rečko. Je ťažko dosť oproti tomuto. Počkej, brezná dráha dopredu, vlak je slabo. To sa dá dať úplne až do hora. To má úplne krátku dráhu iba. Takže máme tu teraz prvé zapnutie vysielačky FlySky. Čipko na zapínanie tu. Takže máme tu menu. Vládaču FlySky. Tuto mám, som si už dal názov Baja. Ale dá sa samozrejme zmeniť, je tam pamäť tuším na viacej modelov. Teraz som tam dal nové baterky, tak je tam 12,4 V. A táto ovládačka, teda táto vysielačka má detekciu nízkeho napätia, takže keď sa vybije po 10 V, tak bude signalizovať pípaním, že sa nám vybíja. Takže stlačíme Enter a dáme prístup k domenu. Takže názov modelu tu sa mení. Teda model, meno sa mení, potom reverse serva, to znamená, že naopak. Napríklad mám doprava, doľava, mám normálne a keď si to prehodím, tak bude to presne naopak. Zatáčanie, kanál 1, zatáčanie a brzdenie, pridávanie. Takže tu sa vyberá, že na koľko percent chcem ktorý kanál. Či na 100, alebo tuším, aj na 120 to ide. ABS-ko. ABS-ko som si tam pred chvíľu skúšal nastavovať a funguje to asi takto. Psovi sa to nepáči. Dobre, takže zatiaľ asi tak. Potom vyskúšam, ako to funguje na modeli. A dávam sa mi info, že ja som spokojný s tým.